Knica MTV vyhlásila tento rok súťaž animovaných spotov na tému drogová závislosť. Režisér a scenárista Oleg Makara, garant nad slovenskými príspevkami, poslal do Londýna 21 návrhov. Podrobnosti zisťovala Lenka. Snom všetkých spevákov, speváčiek, hudobných skupín je dostať svoj klip do MTV. Aký bol váš prvý kontakt s touto hudobnou stanicou? Začalo sa to asi pred 9 rokmi, keď som natočil svoj prvý animovaný film na kolíbe. Na základe tohto filmu som sa stal potom členom svetovej nejakej organizácie animátorov. Pravdepodobne MTV sa dostalo k môjmu menu, tak mi pred 4 rokmi zaslali takú ponuku, aby som sa zúčastnil medzinárodnej, vlastne svetovej súťaže animovaných spotov na tému, to bolo vtedy rasová diskriminácia. Pán Daugherty, teda riaditeľ MTV, umelecký riaditeľ MTV, už osobne poslal témy na tohoročné a je to téma, ktorá ma dosť zaujíma, drogy. Podmienka tam je, že musí to byť najmenej 8 obrázkov. To nie sú klipy pre skupiny, to sú práve tie krátke vstupy, ktoré sa objavujú medzi tými klipmi hudobnými. No a toho roku som už nechcel tak nejak skončiť, že medzi to 50-kou a chcel som zvýšiť šancu. Vyzval výtvarníkov, keďže ja som režisér a scenarista výtvarníkov, že by sa ozvali buď s nejakými svojimi témami, alebo ja som im zadal svoje námety, idei a tie sme potom spracovávali. V podstate skončil som spolupracovať so 4. Spomenul by som najmä toho, ktorým som už tam v prvom kole zúčastnil, je to Peter Polák. Potom je to David Čársky, pán Longaver a Jaroslav Baran. V samotnom procese výroby bolo zaujímavé vidieť, ako niekedy dokáže ten výtvarný pohľad výtvarníka fantasticky zmeniť vôbec význam tej základnej myšlienky. Môžeme to napríklad demonstrovať na tom Sisyfovi, kde ja som v podstate vychádzal z počiatku z tej zásady, že urobí taký animačný trik, že keď pozeráme z profilu na nejakú vec, tak nevieme, čo to je. A ona sa potom zrazu otočí, máme dojem, že je to kameň, ona sa to otočí a zrazu toho inéčna striekačka, že vlastne to je ten údel toho človeka, ktorý to tlačí stále do nekonečna vlastne hore. No a každý výtvarník to potom obohatil svojou výtvarnosťou a dokonca tam dochádzalo k posunom významu. Tu je treba v priebehu tých 20-30 sekúnd, čo je vlastne obmedzujúci faktor, ale to je vlastne plus tých klipov, že nesmie tam byť text a ak je tam text, tak majú to byť medzinárodné slova ako stop. No a aby sme to skončili, tak som ja osobne ako moja firma Macrofilm Video Management zaslala tie storyboardy do Londýna. Ja som k ním potom vypracoval taký text prievodný v angličtine. No a sme ich zaslali, bolo ich 21. A teraz nám ostáva len dúfať, že sa dostaneme do toho finále, že nám prídu nejaké peňažky na realizáciu, že ich urobíme a potom dúfame, že dostaneme aj nejakú cenu. Z tých minulých sa mi najviac páčila stručný prehľad dejín vo farbe, tu je jej námet. A chcete, môžete aj ukázať výsledok. Yeah!